Ahojte, víta vás Lea a toto je naša nová online rádiostanica s názvom Two on the Road. Presne tak, ako sa volá aj naša organizácia Two on the Road. Možno ste si už všimli na internete, na Facebooku, na Twitteri, na YouTube, kde už fungujeme nejaký ten mesiac. Rozhodli sme sa predsa len aj pre túto rádio verziu, lebo sa nám to zdá komunikácia viac zaujímavejšie, vhodnejšie, interaktívnejšie, možno viac svieže. Tak dúfame, že sa vám to bude tiež páčiť a rada by som vás teda pozvala na počúvanie našich ďalších relácií, kde budeme ponúkať príbehy, zaujímavosti, informácie zo sveta cestovateľov. Aktuálne sa nachádzame na veľmi odľahlom ostrove, ktorý nie je až tak známy možno pre všetkých, možno práve preto bude zaujímavejší. Je to Srí Lanka, kedysi nazývaná aj Ceylon. Nachádzame sa teraz na Srí Lanke už nejaký ten čas a ešte chvíľku tu pobudneme, tak snáď sa vám budú páčiť reportáže práve odtiaľto, o tom, akí sú ľudia, čo sa tu oplatí vidieť, kam sa oplatí ísť. Budeme mať zaujímavých hostí, budeme sa rozprávať o mladých ľuďoch, ktorí cestujú, ktorí žijú napríklad aj na Srí Lanke, čím sa živia, akým spôsobom fungujú, čo ich robí šťastným, čo im chýba a vôbec celý tento svet mladých ľudí, ktorí cestujú a hľadajú samých seba, hľadajú svoje uplatnenie, ktoré možno vo vlastnej krajine nie je také ľahké nájsť. Tak dúfame, že sa vám to bude celé páčiť a tešíme sa na najbližšie počutie. Tak majte pekný deň, ahojte.